Poď sem. Ideme spolu hodnotiť ženy. Podľa toho, ako sa nám páčia vizuálne. Budeme povrchní chvíľu. Poď sem, rýchlo. No poď. Au. No. Tuto by si dal koľko? Počkej, jak to je, že jedna je najškarčia? Áno, a 10 je No, najkrajšia. takže jednotku, jasné. Dajme 2, bože, neboj oné. No, dala som 3. Super. No, tu by si dal kam? Nevieš ísť bližšie s ňou, lebo nevidíme dobre doky. Potom mňa budeš vidieť strašne veľkú. Neviem, dozu vidím tak z úhla, tak by som jej dal takú 3. A však si to vlastne to tam máš tak 4. Dala som 5. Ja si, že mám dlhé nechty proste. Na čo ti hovorím ja čísla? Jaj. Dobre, už teraz sa budem snažiť, keď budem klikať, už nekliknem vedľa. No, tejto by si dal koľko? Nemáš ty natočenú čudne hlavu? Ja ich vidím fakt nejak z úhla. Tak čo ja viem, to sú také fotky. Neviem, túto asi teda tak tráfala 4. Trafila som. To kto je? To je Rihanna toto? Není. Bože, jak Nemôžeš toto ísť môžeš trošku bližšie? povedať? Jak ešte bližšie? Dobre, tak 6. 6? Toto je 10 z 10. Uvidíš, budú tam lepšie. No ja dám 9. Taylor Swift. To neviem, to není vôbec môj typ. Takže neviem, niekde tam. Dáme 6. 8. Toto je Rihanna. Áno. No tak to viem, že ty budeš teda 10. Boh ťa opatruj. Aby si povedal niečo iné ako 10. A? Ideme. Zase ju vidím z úhla. Vyzerá jak ona. Taká jedna slovenská herečka. Neviem, túto by som dal 2. Dobre, dáme 2. Táto, neviem. To je Thajka? Bože, 7. No dobre. Ostávam na jednotku. To není jednotka. OK, však tak ale čo máš robiť? Musíš tam dať. Musí tam byť chudia.